trošku pracovať, lebo práve som sa vrátil z bežeckého tréningu na lyžiach, vonka je -10 a aby som si napravil náladu a hlavne zamrznuté kolená, tak som sa pustil do Delta Reflexky a Delta Flexband. Lebo ja touto páskou lepím všetko. Dokonca aj ukecanému človekovi, keď zalepíte ústa, tak do večera máte s ním pokoj. A môžete sa venovať svojej práci alebo svojim koníčkom. Na tejto stavbe, keďže používame komplexný systém Delta, nie je na tomto strope použitá ani jedna spinka. Hej. Všetko je to obojstranná páska z vnútornej strany fólie a z vonkajšej strany si to polepíme a na to dáme na ďalšiu tesňaciu pásku prítyky a pôjde sádrokartón. Ale najskôr to musím polepiť a keďže nikomu neverím iba Delta Flex a sebe, tak to robím zásadným sám. Aby ľahto mal problémy s deltou, nech mi povie, lebo ja dávam na materiál dávam záruku 30 rokov a na prácu ešte 10 rokov po mojej smrti. To je všetko, páni. Prajem vám, aby ste ďalej pracovali.